putovnú výstavu Stop genocíde si v týchto dňoch mohli pozrieť aj vysokoškoláci v Banskej Bystrici. Sériu panelov počas leta inštalovalo nezávislé občianske združenie Centrum pre bioetickú reformu aj na 7 hudobných festivaloch. Paralelou medzi umelým potratom a stratégiou genocídy vysvetľujú dopad interrupcií na človeka i spoločnosť. Cieľom projektu je prostredníctvom približne 15 billboardov priblížiť prevažne mladým ľuďom stratégiu genocídy, ktorá je podľa organizátorov evidentná aj v kontexte interrupcií. Obete genocíd boli zvyčajne označované za neplnohodnotné osoby. Podobne dnes označujeme nenarodené dieťa, teda v prvom trimestri špeciálne, ako neplnohodnotného len potenciálneho človeka. Billboardy s mŕtvým ľudským plodom vyvolali rôzne reakcie verejnosti už v septembri minulého roka. O vhodnosti formy mnohí diskutujú aj teraz. Forma v tomto konkrétnom prípade nie je nemorálna, pretože okolnosti sú veľmi závažné a úmysel je veľmi šľachetný. Oni si vybrali jeden aspekt, ktorý považujú za najúčinnejší a netreba ich nútiť, aby šli do širokospektrálnych aktivít, pretože oni majú tento konkrétny prostriedok s konkrétnym cieľom. Organizátori sa snažia bojovať proti umelým potratom zmenou verejnej mienky, no veľký dôraz kladú aj na zmenu zákonov. Povedzme aj v Spojených štátoch ústavný súd rozhodol, že istí ľudia, či to boli otroci alebo indiáni, nemali právnu ochranu a bolo možné ich svojvoľne zabiť. Vyšla som von a dosť ma to šokovalo. Slovenského občana v poslednom čase šokujú už iba takéto expresívne formy kampaní. Tu ľudia majú skákať cez cestu, aby to videli. A prečo neukázať reálne fotky a obrázky tejto problematiky? Výstavu Stop genocíde si mohla verejnosť okrem Slovenska pozrieť aj v Čechách, Poľsku a v Rusku. Z Banskej Bystrice pre televíziu Lux Martina Karlíková.